Desiatky ľudí sa zišli v piatok večer na námestí v parku Žarnovici. Jedných prilákala hudba, iných zvuk plochodrážnej motorky. Mesto Žarnovica pripravilo v parku pri kostole tretí ročník obľúbeného, už je tak troška tradičného podujatia Hudba v parku. Je to v podstate po tretí krát. Je to také spojenie kultúrneho zážitku spolu so športovým, práve s plochou dráhou. Práve plochá dráha zohrávala v tento deň významnú úlohu. Bolo to totiž predvečer jedného z najväčších plochodrážnych podujatí v Žarnovici, kvalifikácie do Grand Prix. Oslovil nás vlastne Speedway klub Žarnovica, pán Martin Búri, a vzniklo to asi z toho, že aj vo svete to tak býva, že vždy pred takým veľkým plochodrážnym podujatím býva nejaké kultúrne podujatie a práve to vychádza v piatok, tak sme to spojili, že práve v parku, práve s dobrou hudbou a aj s nimi, teda aj v spolupráci s nimi a teda aj vďaka nim je tento večer potom taký, aký je. Čo vás sem priviedlo dneska? Hudba. No, a poznali ste tých interpretov s plagátov? Nie. A páči sa vám zatiaľ? Páči. Ja som sa to dozvedel len pred chvíľou, takže prišiel som sa len pozrieť. Čo vás sem dneska priviedlo? Muzika. A ste poznali tých interpretov, ktorí... Nie. Chodíte každý rok na túto akciu? A snažíme sa. Je sa páči všetko. A páčia sa ti pesničky? Áno. Čo vás sem dnes priviedlo? Naše vnúčky. Chceli ísť na diskotéku. Troška mi tu chýba tá autogramiáda ešte zatiaľ, teda tu není. Slúbená autogramiáda, ale myslím, že ešte príde. Ale neprišla. Zahraniční jazdci, ktorí prislúbili účasť práve na túto akciu, nedorazili. Tak bohužiaľ dnešná autogramiáda nebude, lebo v podstate, čo sme aj riešili pretekárov z USA, teda Angličana Lamberta, tak sa im trošku predlžila cesta k nám, cestujú z Polska, je piatok a podľa posledných informácií majú doraziť približne o 9. večer, ale to tiež ešte nekonečný čas, keďže sú zápchy, takže bohužiaľ tento rok bez takýchto hviezd. Ale keď trošku predbehnem čas, tak na výročie 70 rokov plochej dráhy, ktoré pripravujeme 30. júla, veľké preteky, tak tam bude určite príležitosť a určite tam budú aj špičkoví jazdci a bude veľká autogramiáda. Tí, ktorí prišli kvôli plochej dráhe, si aspoň mohli pozrieť poháre, ktoré dostanú víťazi sobotnej kvalifikácie, pofotiť sa na motorke alebo si vopred kúpiť plagáty či vstupenky na toto podujatie. Ostatní sa celý večer zabávali pri živej muzike. Ako prvý sa na pódium predstavil Radovan Hanko s kapelou, v ktorej hráva na bicie aj domáci Timo Rajnoha, a neskôr sa predstavila kapela Počin zo Žiaru nad Hronom so svojimi cover verziami známych slovenských a českých pesničiek.